Polícia, dá-me o que não! Isso não é nada! Mamo se vas, Bran! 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 To vám prikázal babka. Poďme sa. Veľmi pôsobivé. Hlavne to je tvoj koniec. Odveďte ho. Poďme. Prečo Hana musela zomrieť? Čo o tebe zistila? Počúvaj, babka. Nechcem ti do toho kecať, ale takto to nefunguje. Ak chceš na výsluchu niečo dosiahnuť, musíš mať aj nejaké karty. Napríklad, že budeš vedieť, čo Hana o mne zistila. Najlepšie je to, že som sa o tom dozvedel. To by síce tiež nič nedokazovalo, ale aspoň by sme mali nejaký základ. Chápeš? Toto je zúfale. Urobíme to inak. Po mojom. Dám ti urobiť psychiatrický posudok a dostanem ťa na to, že si psychopat. Zabil si ju, lebo ti liezla na nervy a neznášaš ženy. Neverím, že nájdeš zúfalca, ktorý by sa podpísal po takýto posudok. A čo tie výstrižky o Norovi? S tým si chcel čo? A jemu ideš po krku? Už som sa bál, že si to nikdy nespojíš. Takže sa prizdávaš? Čomu? Že som dal preveriť informáciu, či Noro robil presisku. Aj na Hanu si mal niečo také? Nie. Neviem. Hana nikdy úplne neverila tomu, že vy s Norom nehráte na dve strany. Na rozdiel od teba. Tam sme to všetci vedeli 100%. Dobre, takže mám to brať tak, že odmietaš spolupracovať. Až do vyšetrenia ťa staviam mimo službu a zároveň začínam trestné stíhanie vo veci objednávky vraždy Hany Letrichovej. Len sa chcem uistiť, či si si vedomý toho, že na také konanie je paragraf. Volá sa to zneužitie právomoci. Na tvojom mieste by som sa radšej orientoval na svoju obhajobu, než na obviňovanie druhých. Thank you.